No dobre, dobrý večer. To sme tu ešte nezažili naozaj. Zdravím vás všetkých, ktorí ste tu, zdravím všetkých, ktorí ste sa rozhodli nás pozerať online. Diskusia o lese s lesníkmi aj ochranármi. Myslím si, že veľký záujem vzbudila práve kvôli tomu, že na pozadí kampaní, ktoré práve prebiehajú, je asi prvou na Slovensku verejnou diskusiou, kde sa stretávajú všetky hlavné zainteresované strany. Takže prišiel pán Luboslav Mika, ktorý je vedúci odboru životného prostredia v štátnej firme Lesy Slovenskej republiky. Vítajte. Pán William Pichler, dekan Lesníckej fakulty vo Zvolene. Vítajte. A Erik Baláš, ochranár, držiteľ ocenenia Biela vrana. Vítaj. Dobre, spoločenská situácia je taká, že sa kampaňuje o tej téme a keď sa kampaňuje, tak sa definícia aj málo vysvetľuje a oveľa viac sa ako keby kričí a presvieča. My máme iniciál dnes, chceme ponúknuť vám, ktorí ste tu aj ktorí nás pozeráte, všetky dôležité informácie, ktoré ako keby v hluku tých kampaní zanikajú a ich málo počuť, ale sú veľmi dôležité preto, aby sme vedeli vyhodnotiť, o čo skutočnosti na Slovensku ide, čo sa týka ochrany prírody, čo sa týka hospodárenia v lesoch, čo sa týka lykožrúta, proste všetkých tých tém, na ktorých sa tie záujmové skupiny, či ochranári, lesníci, vedci, akademici snažia zhodnúť, respektíve prečo nenachádzajú tú zhodu. Toto je náš cieľ, naozaj pokojná, veľmi ako keby kompetentná, kvalifikovaná diskusia o týchto témach, takže budeme hovoriť o histórii, budeme premietať grafy, budeme hovoriť možno trošku viac odborne, ale začneme. Začneme tak, že každý z hostí bude mať na úvod krátky vstup, aby stručne vysvetlil svoju pozíciu v tom spore, v odpovedi na otázku, či sa na Slovensku ťaží veľa dreva, či sa proste rúbe veľa, ak áno, prečo, a ak nie, tiež prečo. Čiže poprosím teraz prvý Erik Baláš, 3 až 5 minút, povedz, rúbe sa veľa? Tak, ďakujem za slovo. Neviem ani ako začať, lebo je tá téma strašne komplexná. Z môjho pohľadu určite teraz rúbe sa veľa, ale to nie je to, čo je úplne podstatné, ani to nie je to, čo my ako keby najviac napádame na tom, ako funguje súčasné lesníctvo. Ja skúsim ten náš pohľad akoby vysvetliť už tak v nejakom tom kontexte, lebo nedá sa na začiatok povedať všetko, ale ja to vnímam tak, že samozrejme máme na Slovensku 41% lesov, to vyzerá ako, že lesnatosť je dobrá. Lesníci povedia, že je to do veľkej miery vďaka lesníkom, čo je pravda, pretože lesníctvo samotné do veľkej miery vzniklo práve kvôli tomu, že lesov nielen na Slovensku, ale v celej Európe, v iných krajinách bolo málo a tie lesy boli do veľkej miery